Radvanský jarmok má v Banskej Bystrici dlhoročnú tradíciu. No organizátori sa rozhodli popri dobrom jedle, pití a zábave pripraviť už 25. ročník trhu tradičných remesiel s ľudovo-umeleckými výrobkami. Trh tradičných remesiel je tento rok zameraný na štvoricukovo spracujúcich remesiel, mediarstvo, cinárstvo, zlatníctvo a kováčstvo. Tento rok prišlo do Banskej Bystrice takmer 300 remeselníkov. Nie len zo Slovenska, ale aj zahraničia. Vyrobávam košiky, manželka robí šité hračky, dcera robí kabelky, tak sme taká rodinná firma, jak sa povie. Kovážske výrobky do interiéru, do exteriéru a nejaké užitkové veci, nejaké okrasné veci v podstate. Cínové figurky takých rytierov a ešte cínové srdiečka, cínové šperky. Trh tradičných remesiel a stánky s ľudovo-umeleckými výrobkami sa nachádzajú pri Barbakane, námestí Štefana Mojzesa a takisto aj na Dolnej ulici či námestí SMP. Ja ponúkam samorastie. Tak to je tak choré drevo, by som povedal. Toto je rakovina dreva a toto sú poškodené korene a sa vytvárajú tzv. Svory. Väčšinou podpolianske kroje, ale robím, dá sa povedať, že skoro celé Slovensko viem ušiť. Ja som vyučená krajčírka, popri tom začala aj vyšívať krivovýhlov. To sú miniatúry robené vlastne, ale je to ľudová umelecká tvorba, vlastne snaha o tvorbu, ukázať architektúru ako takú. Keramikou, vlastnoručne vyrábanú, užitkovú, aj dekoratívnu. Vhodnú aj do umývačky, aj do mikrovlnky, misky aj do rúry na zapekanie. Zaujímavú atmosféru bude tento rok vytvárať aj netradičná brána, ktorá pribudla pri Barbakane. Novinkou tohto ročného jarmoku je aj vstupná brána, ktorá má zatraktívniť trh tradičných remesiel, ktorá bola vyrobená na návrh scenografa Františka Liptáka. Tohtoročný jarmok tak rozozvučí Banskobystrické námestie, ale aj prilahlé uličky od piatka 8. septembra do nedele 10. septembra 2023.